Mili kamaráti, želám vám príjemný, dobrý večer. Poďme sa oboznámiť s Kelom Vakázom. To je takýto chlapec, čo má vlasy na hlave a v priebehu dnešného natáčania začne ukazovať nejakého pravdepodobne súrodenca veľmi malého a normálne žiť šťastný život, otecko, mamička. Poďme sa na to pozrieť. Another video, and today I'm in a beautiful Otecko. Montana, California. I'm with my cousin and my cousin's friend Shaw, and we're here at his backyard ranch, and it is amazing. Toto je manželka. A toto už asi. The ram is so good, and it's so amazing. I would love that ram in my backyard. If you guys know my ram, it's completely torn up and broke. A sme na prime time. Ahoj.